rovnako baziliánsky. Jeden baziliánsky mních, mimoriadne vzdelaný, no s chabou vierou, už dlhší čas pochyboval, či v premenenom chlebe a víne je skutočne prítomné Kristovo telo a krv. Veľmi tým trpel a prosil Boha, aby ho zbavil pochybností, ktoré nosil v mysli a v srdci. Raz počas svätej omše, ktorú slúžil, hneď po premenení, uvidel hostiu, ktorá sa premenila na telo a víno, ktoré sa premenilo na 5 hrudiek krvi. Prestrašený a zmetený, takmer v extáze, vyzval prítomných veriacich, aby tiež potvrdili zázrak. Hneď potom informoval svojho biskupa. Ten kúsok tela a tie isté hrudky krvi sa dodnes uchovávajú v relikviári. Pohľad na 5 hrudiek krvi po zväčšení. Kúsok tela s otvorom uprostred, ktorý je následkom konania mníchov, ktorí telo pribili 14 klinčekami, aby ho uchránili pred zatváraním, čo je prirodzený znak smrtných krčov, potvrdzujú dnes odborníci. Ale skutočný vedecký výskum prebehol až v rokoch 1971 až 1981. Bol vykonaný univerzitnými profesormi Linolim Zaretza a Bertelim zo Sieny. Zistili, že telo je časťou srdca, presnejšie jeho ľavej komory. Možno na ňom pozorovať cievy a žily, ako aj dvojito rozotvený bludný nerv. V okamihu zázraku bolo telo živé a neskôr sa riadilo zákonmi smrti. V krvi sa nachádzajú všetky prvky séra, ako v každej živej krvi. A zázrak v zázraku, každá z piatich hrudiek oddelenie váži 15,85 gramu. Presne tú istú hmotnosť má však i všetkých 5 hrudiek spolu. Jasný znak eucharistickej prítomnosti Krista, ktorý je prítomný celý v každej kvapke premeneného vína či omrvinke premeneného chleba. Telo a krv sú ľudské a majú spoločnú krvnú skupinu AB. Presne ako krv na turínskom plátne,